Ani vianoční koledníci nedokázali zmeniť názor niektorých galantských poslancov, ktorí vo štvrtok v tajnej voľbe nezvolili nového konateľa kúpaliska. Od nového roka zostane teda Galandia bez svojho gazdu. Vianoce vo štvrtok dorazili aj na posledné tohtoročné rokovanie galantských poslancov, ktorých prišli pozdraviť aj talentované miestne deti. Žiaľ, vyzerá to tak, že ani po komunálnych voľbách sa toho moc nezmenilo. Po hodinách rokovania najkrajšie sviatky v roku pripomínal už len rozžiarený vianočný stromček. Dneska sa tu veľmi veľa politizovalo. Diali sa tu veci, ktoré som neočakával v tomto volebnom období. Očakával som naozaj spoluprácu. Na ustanovujúcom novembrovom rokovaní poslanci ohlásili ochotu spoločne riešiť problémy, ktoré sa dotýkajú mesta. Ich jednotu vo štvrtok preverili prvé ostré hlasovania. V tajnej voľbe sa o ich dôveru napríklad uchádzal potenciálny nový konateľ termálneho kúpaliska Galandia. Primátor navrhuje obsadiť pozíciu konateľa Vladimírom Dankom, novozvoleným poslancom mestského zastupiteľstva. Jeho návrh nakoniec neprešiel. Poslanci svojho kolegu Vladimíra Danka nepodporili ako konateľa Galandie. Od januára tak toto kúpalisko zostane už po tretí raz od svojho núteného zatvorenia bez riadného vedenia. Sklamaný, ako ste vy na to zareagovali, keď ste dozvedeli ten výsledok? Ako v živote. Život ide ďalej. Posledných 30 rokov v svojom profesnom živote zabezpečujem chod firiem, to znamená údržbu, správu budov, strojov, zariadení. Myslel som si, že by snáď moje ambície mohli byť naplnené, ale ako nerobím z toho tragédiu. Do konca roka bude na čele Galandie stáť doterajší konateľ, bývalý viceprimátor a súčasný poslanec Žolt Takáč. Ten kúpalisko opúšťa na vlastnú žiadosť, keďže nenašiel spoločnú reč s vedením mesta. Logicky sa teda otvára otázka, či po tomto hlasovaní svoje rozhodnutie nezmení. Je tu nejaká možnosť, že by sa s vami mesto dohodlo, že by ste, dajme tomu, ešte tú funkciu konateľa vykonávali do doby, než sa nájde ten druhý konateľ, alebo ste rozhodnutí, že od toho 1. januára odchádzate? Pozrite sa, výhrady som všetko povedal. Osobne zastávam názor verejného výberového konania na post konateľa. Táto možnosť ako nevylučujete ju? Odniekaď ďalej neprišiel takýto signál, takže nebudem to ani komentovať. O pána Takáča na žiadnej funkcii nemám záujem. Môže si ale kúpalisko dovoliť dlhší čas zostať bez konateľa? V hre sú termíny, podľa ktorých musí byť Galandia znovu otvorená pre verejnosť do konca roka 2019. V opačnom prípade bude musieť mesto vrátiť Bruselu milióny eur, ktoré získalo na jej výstavbu. Na mieste je teda otázka, stíhame to? Úprimne si myslím, že treba veľmi vážne uvažovať o tom, čo keď nie. Budeme musieť naozaj hľadať rýchle riešenie, dobré riešenie, zodpovedné riešenie. Viktor Bokor, Televízia Krea.